Mladší dom, ja som si len chránil, aby mi okolie čo nevypichol, tak som sa chránil. Takto opisuje pán Selecký bytku, ktorú utržil od muža, ktorý mu vtrhol do bytu. Páchatelia zaklopali dôchodcovi pri dverách so slovami, že opravujú chladničky. Starček iba pootvoril dvere, aby im povedal, že nič nepotrebuje. To ale nemal robiť. Násilím ho vtlačili do bytu a fyzicky na neho zaútočili. Útočník dôchodcu hodil na gauč a začal ho surovo biť, udieral ho do tváre a vykrúcal mu ruky. Všetko som mal modré, aj krvavé. Z úst mi šla krv, z ucha, no tak. Páchateľ chcel od pána Seleckého peniaze. Ten ho prosil, aby prestal. Útočník bol ale stále zúrivejší. Behol 5 minút, čo som ja musel prežiť, sa mi jednalo o život. Ja som strašne kričal. Čo som mohol, som kričal. Susedia počuli zúfalý krík starčeka, ktorý volal o pomoc. Aj keď jednému z podozrivých sa podarilo ujsť, druhého zadržali susedia a odovzdali ho hliadke mestskej polície. Prípad už riešia prievidskí kriminalisti. Vyšetrovateľ odboru kriminálnej polície v Prievidze obvinil 38-ročného Rudolfa zo zločinu porušovania domovej slobody spáchaného formou spolupáchateľstva. Obvinenému v prípade preukázania viny hrozí trest odňatia slobody na 3 až 8 rokov. Ešte dobre, že mi nezobral peniaze, no ešte sa to chvála Bohu tak zachránil. Mestskí policajti radia všetkým osamelo žijúcim starším ľuďom jediné: treba byť ostražitý. Ja už neotvorím ani vodne, ja už neverím. Z Prievidze Pavol Čertík, televízia Joj.